Milana Kňažka budem voliť preto, lebo som presvedčený, že tak ako pred 25 rokmi i teraz bude jeho hlas jeden z najpresvedčivejších, ktorý osloví verejnosť a občanov, aby vstúpili do verejného priestoru, aby ho neprenechávali len politikom. Som presvedčený, že Milan Kňažko presvedčivejšie ako jeho predchodcovia v tejto funkcii dokáže aj apelovať na tých našich zástupcov v parlamente, vo vláde, ale aj v justícii, aby chránili predovšetkým verejný záujem a nie súkromné, skupinové záujmy, ktoré sú proti verejnému záujmu. Som presvedčený, že Milan Kňažko to nie len v predvolebnej kampani, ale v prípade, že bude zvolený aj počas výkonu svojej funkcie, bude vedieť presvedčivo a účinne týmto trom pilierom demokracie tlmočiť. Nemal som ešte ani 5 rokov, keď komunisti zavreli môjho otca. Okupácia v 68. to bol môj najponižujúcejší zážitok v živote. November 89 na tribúnach, aj keď sme nevedeli, ako sa to skončí, to bol môj najkrajší zážitok v živote. Vraciam sa do politiky po 11 rokoch, pretože som vážne znepokojený tým, že nám opäť hrozí vláda jednej strany a že moc sa chce kontrolovať sama. Znovu ide o veľa. Ide totiž o nás všetkých.